Vedenie. Lietadlo, s ktorým sa vám prechádza Zoltán, je lietadlo Extra 300, je špeciálne určené na akrobatické lietanie. A máme tu efektný rozchod Poľskej akrobatickej skupiny Orlík vzdušných síl Poľskej republiky. A týmto by som ukončil komentovanie vystúpenia skupiny Orlík. 96. Rušne radu 475 patrí medzi najobľúbenejšie parné rušne českých a slovenských rušňovodičov. A to najmä pre ich vysokú spoľahlivosť. Ukážku spolku Výhra z Rúdky. Myslím, že by táto Katalína nemala problém ani pristať na nedalekých Slniavských jazerách. A poďakujeme potleskom ukážke vojenských klubov.